Mnohí ľudia si kladú otázku, čo bude po smrti, alebo ako bude vyzerať, aký bude koniec sveta, kedy sa to stane, ako to bude s nami, kde sa ocitneme. A je to otázka, ktorá väčšinou má mnoho odpovedí v tomto svete a niektorí ľudia nemajú jasnú odpoveď. Jeden známy režisér slovenský natočil film s názvom Nejasná správa o konci sveta, neviem, či ste ho videli. Tak tento svet nemá celkom jasnú budúcnosť, alebo nevie, ako to bude. Ale Biblia nám prináša veľmi podrobné a jasné nielen informácie, ale priamo vedenie a istotu v tom, ako to bude vyzerať. Ako bude vyzerať ten koniec, ktorého sa neveriaci boja a veriaci sa na ne môžu tešiť. Biblia nám hovorí veľmi jasne, že to, čo nás čaká, je Božia sláva. Boh príde, aby obnovil svoje kráľovstvo v plnosti. Je napísané v Božom slove, že prichádza nové nebo a nová zem. Že prichádza kráľovstvo Božie v plnosti, kde nebude už plač, kde nebude už smútok a žiaľ a bolesť, choroby. Nič z toho už nebude mať žiadnu moc, lebo Pán bude v plnosti oslávaný a bude mať svoju moc a tí, ktorí sú povolaní do jeho kráľovstva, sa budú tešiť v jeho blízkosti, jeho prítomnosti, budú sa večne radovať s ním. Na predchádzajúcich bohoslúžbách sme hovorili o takú sériu kázní o Božom kráľovstve, hovorili sme o blízkosti Božieho kráľovstva, o tajomstvách Božieho kráľovstva, o spravodlivosti Božieho kráľovstva a nakoniec to bolo o Božom kráľovstve medzi nami. A dnes sa budeme rozprávať, alebo pozrieme sa na to, aká bude budúca sláva Božieho kráľovstva. To finále. Ako to bude vyzerať. Žijeme v období, keď Božie kráľovstvo medzi nami vnímame prioritne v tej duchovnej úrovni, v duchovnej rovine. Božie kráľovstvo zažívame ako duchovné bytosti, ako znovuzrodení veriaci. Spoznávame Boha nie v tele, ale v duchu. Sú ľudia, ktorí aj toto spochybňujú a hovoria si, no tak čo vy čomu veríte, to je nejaké len bláznostvo, z toho asi nič sa nestane. Dokonca nachádzame takéto vyjadrenie aj v Biblii, 2. list Petra, 3. kapitole, verši 3. Hovorí, že v posledných dňoch prídu posmievači, ktorí budú chodiť podľa svojich vlastných žiadostí a hovoriť, kde je to zasľúbenie o jeho príchode. Lebo odkedy posnuli otcovia, všetko tak trvá od počiatku stvorenia. Áno, čiže si myslia, vy veríte hlúpostiam. To, čo sa hovorí v Biblii, nie je pravda. Nič také sa nestane, veď si tu žijeme už koľko rokov a sme v pohode. Žiaden Boh, žiadne kráľovstvo, žiadne nebo a žiadne peklo už vôbec. Myslia si, že to majú pevne v svojich rukách. Ale potom to vysvetľuje v tejto 3. kapitole vo verši 9 slovami: Pán neodkladá váhajúc so zasľúbeniami, ako ho niektorí majú za takého, ktorý váha a odkladá, ale zhovieva vzhľadom na nás, pretože nechce, aby niektorí zahynuli, ale aby všetci prišli ku pokániu. To je milosť Božia. To je milosť Božia, že Pán ešte neprišiel, pretože ešte mnohí by museli zahynúť v pekle, vo večnom odlúčení od Boha. Ale Boh nechce, aby ľudia išli do pekla. Peklo bolo stvorené pre diabla, démonov, nie pre ľudí. Boží plán pre človeka je záchrana. Boží plán je zachrániť každého človeka, spasiť každého človeka. Boží plán je, aby ľudia boli s ním, nie mimo neho. Finále Božieho kráľovstva bude mať taký zvláštny začiatok.
Volá sa to vytrhnutie cirkvi. Je to téma, ktorá sama o sebe by si vyžadovala dlhý čas na nejaké vysvetľovanie, ale len skrátke poviem, že je to vychvátenie alebo vytrhnutie Božích detí, znovu zrodených veriacich, vytrhnutie cirkvi do Božej blízkosti, do Božieho kráľovstva. Je to napísané v Biblii, že Ježiš Kristus príde aj tajne, ako zlodej, že svet to neuvidí. Tento príchod nie. Ale zažujú ho tí, je napísané, že najskôr tí, ktorí zomreli vo viere, ktorí zomreli v Kristovi, tí budú ako prví vzkriesení, pôjdu k nemu. A potom my, ktorí budeme ponechaní, že to zažijeme v tele, a možno sa to dožijeme v tele, tak budeme razom vychvátení v ústrety nášmu Pánovi. Úžasný príbeh, ktorý vyzerá až neuveriteľne, ale verím, že sa to tak stane. Je to v mojom Božom slove, je to v Biblii napísané. Kološanom 3.4 hovorí, že keď sa zjaví Kristus, náš život, vtedy aj vy sa s ním zjavíte v sláve. Počujete dobre? Keď sa zjaví Kristus, príde na oblakoch, vtedy aj vy sa s ním zjavíte v sláve. Prvý list Tesalonickým 4.16. Lebo sám Pán s veliteľským povelom, s hlasom archaniela a s trúbou Božou zostúpi z neba a mŕtvi v Kristu vstanú najprv. Potom my živí, ponechaní, budeme razom s nimi vychvátení v oblakoch v ústrety Pánovi do povetria. A takto budeme vždycky s Pánom. Takže sa potešujte navzájom týmito slovami. Dobrý plán? Čo poviete? Dobrý plán má Pán pre svoju cirkev, pre tých, ktorí veria v Neho. Úžasné. Boh príde a s veliteľským povelom zaznie ten hlas, ktorý nás priťahne k nemu. Čo nám to hovorí? Pripravuj sa už teraz na to. Žij s perspektívou večnosti. Úžasná kniha je napísaná s týmto názvom. Žij s perspektívou večnosti. Pretože my žijeme ešte v tomto tele, obklopujú nás veci tohoto sveta a niekedy možno zabúdame, alebo sme príliš zahltení starosťami o svoj život a o to, čo je pozemské. Ale Pán nás upozorňuje alebo pripravuje k tomu, aby sme smerovali svoj pohľad na Neho. Aby sme mali oči upreté na Jeho vôľu, na Jeho plán, na to, čo On pripravil pre nás. Boh pripravil skvelé veci pre tých, ktorí ho milujú. A máme byť na to pripravení, máme očakávať na Neho. Dneska sme to spievali v tých piesňach, že očakávame na Pána, že sme hladní a smední po Bohu. A ten čas je každým dňom bližšie a bližšie. Ten deň, ten okamih je čím ďalej bližšie a bližšie. A preto o to väčšiu radosť môžeme mať už teraz a zažívať ju už teraz, ešte skôr ako príde Pán, môžeš hovoriť: Haleluja, Pane, príď. Teším sa na Teba, teším sa na Tvoj príchod, lebo verím, že Ty sa tešíš na mňa. Nech teda aj naše hodnoty sú nasmerované na túto vec, na tento Boží plán. Smeruj svoje hodnoty, svojho života, upravuj ich podľa toho, ako Boh to pripravil. Modlíme sa a prosme Pána, aby pripravil naše srdcia. Aby tam nebolo nič, čo by nám bránilo prísť k nemu. Aby nič nás neoddelovalo od Pána. Aby nič nám nestalo v ceste prísť do Božej blízkosti, prísť do Jeho kráľovstva. Ak tam vidíš niečo, urob s tým rýchlo poriadok. Nebudem do podrobností rozoberať, čo sa bude diať, ale to dôležité je Boží súd. Dôležitá vec, ktorú potrebujú ľudia vedieť, je Boží súd. Na záver dní, na konci dní bude Boží súd, kedy Boh urobí definitívne rozhodnutie o tom, kto kam patrí a kto kde bude tráviť večnosť. Fyzická smrť človeka nie je koniec jeho života, nie je koniec jeho existencie. Je to len zosnutie tela, ale jeho duch a duša majú večnosť. A my sa potrebujeme tu a teraz rozhodnúť, kde tú večnosť budem tráviť. Či navždy s ním, s Bohom, alebo navždy oddelený od Neho.
v mukách pekla, v ohnivom jazere. Pán príde, aby oddelil spravodlivých od nespravodlivých. Čítame to v liste Rimanom 14.10, lebo sa všetci postavíme pred súdnou stolicou Kristovou, lebo je napísané, akože ja žijem, tak je isté, hovorí Pán, že mne sa skloní každé koleno a každý jazyk bude oslavovať Boha. Každý sa postaví pred jeho tvár. Nech si žiaden človek nemyslí, že si svoj život môže beztrestne žiť ako chce, že môže žiť v hriechu a nič sa nestane. Každý bude človek sa zodpovedať za svoj život. Či už urobil dobre alebo zlé, bude sa musieť postaviť pred Božiu tvár a zodpovedať sa za svoj život, za svoje skutky. Matúš 25:31. Počúvajte pozorne. Keď príde Syn človeka vo svojej sláve a všetci anjeli s ním, vtedy sa posadí na trón svojej slávy a zhromaždené budú pred neho všetky národy a oddelí ich jedni od druhých, ako pastier oddeluje ovce od kozlov. Kto má túto autoritu? Kto má túto právomoc, aby urobil také rozhodnutie? Jedine Boh. Dnes sú vládcovia na svete, ktorí si myslia, že majú moc, že môžu rozhodovať. Majú dočasnú moc a len dočasné práva alebo možnosti, aby manipulovali alebo nejakým spôsobom rozhodovali o živote ľudí. Ale konečné slovo má náš Boh. Keď jedného dňa zasadne na trón a zhromaždené budú všetky národy a on povie definitívne slovo doprava, doľava. Kedy oddelí tých, ktorí pôjdu do jeho kráľovstva a tých, ktorí budú mimo. V 34. verši hovorí Matúš 25:34. Vtedy povie kráľ tým, ktorí budú po jeho pravici. Poďte požehnaní môjho otca, vládnite dedične kráľovstvom vám pripraveným od založenia sveta. A potom povie tým po lavici, 41. verš. Idte odo mňa zlorečení do večného ohňa, pripraveného diablovi a jeho anielom. 46. Títo pôjdu do večného trápenia, ale spravodliví do večného života. Počujeme, čo hovorí Božie slovo? Boh príde a bude konečné rozhodnutie. Bude súd, kedy rozhodne, kto kde bude tráviť večnosť. Povie tým, ktorí sú po pravici, poďte do môjho kráľovstva. A tým, ktorí sú po ľavej strane, povie, odíďte, činitelia nepravosti. Nikdy som vás nepoznal. Boh je spravodlivý sudca. Možno niektorým veciam v živote nerozumieš. Možno zažívaš v živote veci, ktoré ťa ťažia, trápia. Kedy si kladieš otázku, prečo sa to deje? Prečo to Boh dopúšťa? Prečo sa dejú zlé veci aj dobrým ľuďom? A prečo zlým ľuďom sa deje toľko dobrých vecí? Prečo sa bezbožníci majú na oko tak úžasne? Že si žijú v pohodlí, v blahobite. Napriek tomu, že žijú hriešný život, vyzerá to tak, že sa im darí lepšie. Ale je to klam. Je to len dočasný klam, ktorý jedného dňa pominie. A nikto z ľudí si odtiaľto do večnosti nič nevezme. Viete o tom. Všetko, čo máš na tomto svete tu musíš nechať. Jediná vec, ktorú si zoberieš do večnosti, je tvoja viera a tvoj vzťah s Bohom. Láska, ktorú si dostal, to je to, čo si môžeš vziať. Viera v živého Boha. Večný život. Večný život je to, čo máš. Ale materiálne, telesné veci tohoto sveta, tam nebudú mať žiadnu potrebu. Viete čo? Oveľa viac, oveľa úžasnejšie veci Boh pripravil do večnosti pre nás. Takže Boh ako spravodlivý sudca bude odmeňovať tých, ktorí sú verní a odsúdiť tých, ktorí ho odmietli. Každý človek bude stáť pred Božím trónom. Nikto si
nemôže uzurpovať, že mne sa to nestane. Ja som si to vybavil, alebo ja som si to zaslúžil. Nikto si to nezaslúžil. Boh bude súdiť každého. Pre tých, ktorí sú v Kristovi, to však ovšem nebude nejaký súd na trest. To je špeciálna téma, ktorá hovorí o tom, že tí, ktorí uverili v Pána Ježiša Krista, neprídu na súd. Jánove evanjelium, 5. kapitola, verš 24. Toto si dobre zapamätajte. Ján 5.24. Ameň, ameň vám hovorím, že ten, kto čuje moje slovo a verí tomu, ktorý ma poslal, má večný život a nepríde na súd, ale prešiel zo smrti do života. Ten, ktorý počuje Boží hlas a verí tomu, ktorý poslal Ježiša Krista. Ten, kto uveril, má večný život a nepôjde už na súd. Súd je pre neveriacich. Odsúdenie je pre neveriacich. Ale tí, ktorí uverili pravde, ktorí spoznali Božiu lásku a prijali obeť Pána Ježiša Krista za naše hriechy, tak sú už mimo súd. Už prešli zo smrti do života. Už sa ich netýka odsúdenie. Pretože ukrižovali svoje životy. Ukrižovali svoj telesný život hriechu. A sú vykúpení krvou baránka Ježiša Krista. Uistíme sa o tom, že mám večný život. Ak máš pochybnosti, čítaj písmo, pýtaj sa, Bože, ako je to? Som zachránený? Môžem mať istotu spasenia? Ak ho nemáš, pýtaj sa, modli sa, hľadaj, očakávaj na Pána. A ver, že Boh je verný. Ver, že Boh je spravodlivý. A ver, že čo povedal vo svojom slove, sa naozaj aj stane. A môžeš dôverovať tomu, že kto príde k nemu s pokorným srdcom, to odstráni svoj hriech zo života a vyzná Pána Ježiša Krista za svojho spasiteľa, bude spasený. Súd viac nemá nad ním moc. Naplňajme svoje poslanie. Boh nás povolal do toho, aby sme naplňali určité povolanie, určité poslanie aj tu na tomto svete. Večnosť je pred nami. Ale prítomnosť potrebujeme ešte žiť. Nestačí si sadnúť a povedať, vyložiť si nohy, tak ja si tu počkám na ten autobus, čo nás zoberie potom do neba a nejako to tu vydržím. Boh hovorí, že aby sme vykupovali čas. Aby sme boli aktívnymi veriacimi, nie pasívnymi. Máme prinášať Božie kráľovstvo sem na zem. My vieme a veríme tomu, že pôjdeme do večnosti s Pánom, ale tento čas, ktorý sme ešte tu, tak ako som čítal v úvode, Pán neváha, neotála s tým, aby prišiel, ale ešte zhovieva kvôli tomu, lebo nechce, aby toľko ľudí zomrelo na veky. Lebo túži potom, aby boli zachránení. A to je naša úloha. Ty si tým predĺženým ramenom Hospodinovým, ktorý máš prinášať zjavenie Božie, ktorý máš prinášať pravdu evanjelia ľuďom okolo nás, aby boli zachránení, aby nešli do večného zatratenia. A teda, ak aj vidíš vo svojom živote veci, ktoré by ťa od Boha oddelovali, rýchlo s tým urob poriadok. Na záver je zasľúbená nádherná vec. Nové nebo a nová zem. Božia dokonalá vláda. Je to v zjavení Jána, zjavenie 21. kapitola od 1. verša. Počúvajte alebo čítajte so mnou, ak máte Biblie. A videl som nové nebo a novú zem, lebo prvé nebo a prvá zem boli pominuli a mora už nebolo. A ja, Ján, som videl to sväté mesto, Nový Jeruzalem, zostupujúce od Boha z neba, prihotovené ako nevestu, ozdobenú jej mužovi. A počul som veľký hlas od trónu z neba, ktorý hovoril, hľa, stán Boží s ľuďmi a bude bývať s nimi a oni budú jeho ľudom a on, Boh, bude s nimi a bude ich Bohom. A Boh zotrie každú slzu z ich očí, a smrti už viacej nebude, ani žalosti, ani kriku,
ani bolesti viacej nebude, lebo prvé veci pominuli. Nové nebo a nová zem je to, čo Boh pre nás pripravil. Veľmi podrobne popisuje a hovorí, nebude tam už plač, krík, nebude tam bolesť, smútok, nebudú tam už slzy. Bude tam večná radosť. Prečo? Lebo prvé veci pominuli. Boh má pripravené definitívne riešenie. Nie je nejaký plán B, to je plán A, ktorý Boh pripravil pre tých, ktorí ho milujú. Nové nebo a nová zem. Boh obnoví svoje kráľovstvo v plnosti. V tých predchádzajúcich stretnutiach sme hovorili o Božom kráľovstve od počiatku až do týchto dní. Pristali sme na tom, že Božie kráľovstvo už teraz môžeme zažívať, je medzi nami. Ak máme Boha vo svojom srdci, ak veríme v pravdu Jeho slova, ak chodíme po Jeho cestách, potom Božie kráľovstvo je medzi nami. Môžeme ho zažívať a môžeme ho prinášať tomuto svetu. Ale tá definitívna verzia, to definitívne zjavenie, ten definitívny koniec je nové nebo a nová zem. Boží plán je dokonalý. Nebude viac utrpenia, nebude viac nespravodlivosti. Možno niekedy si hovoríš, kiež by už som bol v nebi, lebo to, čo sa okolo mňa deje, už sa mi vôbec nepáči. Pravdepodobne každý z nás už zažil takéto situácie, alebo ste mali také myšlienky, keď ste si hovorili, už aby som išiel do neba. Už aby som išiel k svojmu Bohu, lebo to, čo sa tu deje, nemá s Bohom nič spoločné. To, čo vidím a zažívam, toľko utrpenia, toľko krivdy, toľko bolesti, toľko trápenia, chorôb a všetkého násilia a hriechu, to všetko sa mi už bridí. Prečo ma tu ešte Pán nechal, povieš si? Preto, lebo okrem teba ešte túži zachrániť ďalších. Sme ako loď, ktorá sa plaví v búrke. Si na palube, ale v mori sa ešte topí množstvo ľudí. Tak nezabudni, že máš k dispozícii nejaké záchranné člny, záchranné vesty, záchranné koleso. Nezabudni ho ponúknuť tým, ktorí sa topia v búrke neistoty, nevery, pochybností a všetkého zla a útrap tohoto sveta. Nezabudni na to, že Boh nás povolal ako záchrannú loď. Viete, keď bola potopa sveta, tak Boh prikázal Noému, aby postavil záchrannú loď, archu, do ktorej pozval celú svoju rodinu a do ktorej prijal aj zvieratka z každého druhu po páre. Z čistých dokonca ešte viac ich bolo. No, prečo? Lebo Boh má plán záchrany. V každom čase Boh má plán záchrany. Aj vtedy, keď Boží hnev v podobe potopy sa vylial na zem, pretože už sa nemohol pozerať na ten hriech. Potopa už nepríde. To zasľúbil, že toto sa už nestane. Ale Boží súd príde. Boží súd, kedy definitívne a jasne oddelí spravodlivých od nespravodlivých, je pred nami. Je tak dôležité, aby sme na toto nezabudali. Je tak dôležité, aby sme očakávali na tento Boží plán. Aby sme očakávali na príchod Pána Ježiša Krista. Buď pripravený, kontroluj svoj život, kontroluj svoje srdce každý deň. Pýtaj sa, Pane môj, ako som na tom? Ako je na tom môj život, moje srdce, moja myseľ? Som v poriadku. Nie je nič, čo by ma od teba oddelovalo. Boh nechce, aby sme zahynuli v hriechoch, ale aby sme boli spasení. Nebo nebude žiadne abstraktné miesto. Bude to reálna alebo nová Božia realita, ktorú nepoznáš zatiaľ. Ale bude to realita. To nebude niečo fiktívne. To bude skutočná vec, kde budeme žiť v dokonalosti. Všetko, čo dnes trpíme, všetky tie veci ustanú. Všetky zlé veci, nespravodlivosť, smútok, žiaľ a nepravosti, ktoré sa dejú,
budú odstranené, navždy skončia. Diabol, démoni a ľudia, ktorí odmietli vieru v Boha, budú navždy mimo Boha. Budú navždy v ohnivom jazere. Ohnivé jazero je budúcnosť tých, ktorí Boha odmietli. A tí, ktorí ho prijali, budú navždy s ním. Ako sme čítali, utešujme sa týmito slovami. Potešujme sa a pozbudzujme sa. O Pane, to je tak dobre, ja sa tak teším do tvojho kráľovstva. Ja ti tak ďakujem, že si ma vyslobodil, že som dostal tú milosť, že som ťa mohol spoznať. Ďakujem ti za to, že mám už teraz istotu spasenia, že mám večný život v tebe, lebo ty si zaplatil za mňa, lebo ty si ma vykúpil, ty si ma vyslobodil. A chvíľočku sa vrátim k tej téme vytrhnutia alebo vychvátenia. Teológovia skúmajú túto oblasť a je tam niekoľko rôznych možností, ako to vidia teológovia, ako sa to stane. Ale to nie je podstatné, že či to bude vtedy, alebo vtedy sú tam nejaké 3 varianty možné. Podstatné to, že vytrhnutie bude. Že cirkev bude vytrhnutá v ústretí Pánovi. Budeš zachránený. Budeš s ním. Budeš zažívať Božiu dobrotu a lásku. Preto už teraz zameraj sa na to, čo má večné hodnoty. Zameraj sa na to, čo je trvalé, čo je večné. Veci tohoto sveta pominú, ale Božie veci zostanú navždy. Láska, spravodlivosť, vernosť Bohu. To je to, na čo zameraj svoj život. Nezabúdajme, že každé dobré dielo, každý čin má význam v Božom pláne. Boh nezabudne na nič z toho, čo si pre neho urobil. Spasenie nie je kvôli našim dobrým skutkom. Nebudeme zachránení, pretože sme urobili dobré skutky. Ale hovorí sa o odmenení. Veriaci ľudia budú stáť pred Pánom, aby boli odmenení podľa toho, aké prinášali ovocie vo svojom živote, kým boli tu na zemi. Čiže aj v nebi budú odmeny, budú nejaké benefity. Áno. Aj v nebi bude Boh nás nejakým spôsobom odmeňovať. To, čo nás čaká, je večná radosť a večné spoločenstvo s ním. Teší sa niekto na to? Tešíte sa? Večná radosť, kde nebude už utrpenie, kde nebude hriech mať žiadnu moc ani miesto, kde nebude už nespravodlivosť. 1. list Korinťanom, 2. kapitola, verš 9. Určite ste tento verš už čítali alebo počuli. Ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani do ľudského srdca nevstúpilo, čo Boh pripravil tým, ktorí ho milujú. Nevieme si to predstaviť. Možno ste počuli alebo čítali príbehy ľudí, ktorí zažili pobyt v nebi. Hovorí sa o klinickej smrti, hovorí sa o nejakom nadprirodzenom zážitku. Niektorí to popisujú, že videli svetlo alebo videli postavu Pána Ježiša Krista, že počuli jeho hlas, že sa rozprával s nimi, zažili krásu neba. Na chvíľočku sa mohli dotknúť tých vecí. A tí, ktorí sa vrátili, tak odtedy sú šťastní a s nadšením rozprávajú o tej nádhere, ktorú Pán pre nás pripravil. Ale nevieme si to úplne predstaviť. Naše zmysly telesné nepostačujú k tomu, aby sme si to vedeli dokonale predstaviť. Je to len taký tieň, len čiastočne si môžeme o tom predstavovať alebo o tom hovoriť. 1. list Korinťanom 13.12 hovorí, lebo teraz vidíme v zrkadle, v záhade, ale potom tvárou v tvár. Teraz poznávam z čiastky, ale potom poznám dokonale, tak ako som aj poznaný. Boh ťa pozná dokonale, vie o všetkom v tvojom živote, o dobrých aj zlých veciach. Vie o tvojich výhrách aj o tvojich pádoch, o tvojich úspechoch aj neúspechoch, o tvojich bolestiach, trápeniach a o tvojich radostiach. Pred Bohom nie je nič skryté.
A napriek tomu všetkému, že nie sme dokonalí, ale veríme v dokonalého Boha. Takže preto sme spasení. Lebo veríme v dokonalého Boha, v pravdivého, spravodlivého, milujúceho Boha, ktorý dal svojho syna Ježiša Krista, ktorý zaplatil za nás, aby sme boli spasení, aby sme mohli byť navždy s ním v jeho kráľovstve. Budeme teda s Bohom tvárou v tvár. To, čo teraz vidíme len tak čiastočne, len tak akoby zahlmene, tak potom uvidíme v plnosti. Uvidíme ho v dokonalosti. Nebo nebude len miestom odpočinku. Niektorí si myslia, čo tam v tom nebi budem robiť, sedieť a mávať s nejakým vejárikom, alebo budeme pozerať na anielov s krídlami. Alebo čo, nebude tam nuda v tom nebi? Som si istý, že nie. Lebo tak, ako sme čítali v tom predchádzajúcom verši, ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani na mysel človeka neprišlo, čo Boh pripravil. To bude aktívne miesto. To nebude miesto leňošenia. To nebude miesto nudy. Žiadna nuda nás nečaká. To bude miesto aktívne, kde sa budeš môcť radovať a tešiť s Pánom a s blízkymi, ktorých tam spolu Pán privedie s tebou. Budeš tam zažívať plnosť lásky, ktorú si nevieš ani predstaviť. Budeme tam zažívať plnosť nádhery. Veď si len predstavte to, že príklad, keď ideš niekde na lúku a tešíš sa z toho, že vidíš krásu polných kvetov. Toto je len slabý odvar. Tá krása, ktorú vidíš v prírode, nás má viesť k tomu, aby sme spoznávali Boha po učinených veciach. To je napísané, že Boha môžeme spoznávať po učinených veciach. Keď sa pozrieš okolo seba, povieš, wow, Bože, aké nádherné si to stvoril. Všetko to, ja neviem, tie byliny, trávy, kvety, stromy, vtákov, zvieratá, ľudí okolo mňa. Pane, nádherne si to všetko stvoril. A to je len príprava na nebo. Tam bude o mnoho väčšia sláva zjavená. O mnoho krásnejšie veci. Ľudia, ktorí zažili na chvíľu ten nebeský dotyk, tak hovorili, že to je neopísateľné. Aj Pavol to hovorí, že poznal som človeka, ktorý bol v nebi a že to sa nedá ani vysloviť. Ani neslobodno o tom hovoriť. Som presvedčený, že tešiť sa na večnosť, tešiť sa na nebo a večnosť strávenú s Bohom má svoj zmysel. Nepochybuj o Božích prísľuboch, nepochybuj o Božích zasľúbeniach, nepochybuj o pravdivosti Božieho slova, nepochybuj o Bohu samotnom. Ale premáhaj vierou všetky protivenstva, premáhaj vierou všetky skutky diablové, premáhaj vierou každý diablov plán, premáhaj všetky trápenia a prekážky, ktoré život prináša. Premáhaj vo viere všetky prekážky a veci, ktoré nevieš sám zvládnuť, tak dávaj ich Bohu, predkladaj ich Bohu s vierou a hovor, Pane, verím, že s tebou preskočím aj múr. Verím, že s tebou, Pane, vyhrám tento boj. Verím, Pane, že s tebou dokážem túto ťažkú skúšku, túto vec, že to zvládnem s tebou. Nespolieham sa na seba, nespolieham na vlastné sily, ale spolieham na teba, lebo verím a vyznám, že ty si všemohúci Boh. Kto z nás nestal pred ťažkosťami v živote? Kto z nás sa neocitol v situácii, kedy si povedal, no tak tuto neviem ako ďalej. Neviem, čo s týmto. Na toto už nemám silu. Na toto nemám múdrosť, uschopnenie. Ak mi Boh nepomôže, tak som hotový. Ocitli ste sa v takej situácii? Koľkokrát, že, Katka? Nie raz. A napriek tomu si tu. Napriek tomu, že si zažil ťažké veci. Napriek tomu, že si zažil hrozné skúšky alebo prekážky v živote. Napriek tomu dnes si tu. Lebo Boh. Lebo Boh. Lebo veríš vo všemohúceho. Keď čítame o prorokoch, keď čítame o mužoch a ženách viery, ktorí v minulosti išli vo viere a v pravde až po smrť,
neváhali obetovať svoje životy len preto, lebo verili v Božiu dobrotu, lásku, lebo verili v Božie zasľúbenia. Nezažili veci, ktoré zažívame my. My sme cirkev posledných dní. My sme občania Božieho kráľovstva, ktoré zažívame úžasné veci a tie najúžasnejšie sú ešte len pred nami. Máme také privilégia, ako celé storočia alebo tisícročia ľudia nezažili. Áno, poviete si, no tak Izrael zažil s Mojžišom tam na púšti a v Egypte zázraky a Božie špeciálne veci sa udiali. Alebo keď bol Pán Ježiš v tele tu a vznikla prvá cirkev, učeníci, tak tí tam zažívali veci. Ale viete, čo ja čítam v mojej Biblii? Pán Ježiš povedal, že ešte väčšie veci budete robiť. Ešte väčšie veci. Mne to moja dcera teraz pripomínala včera či prevčerom. Oci, nezabudni, ešte väčšie veci nás čakajú. Takže blížime sa do finále. Mal som jedného spolužiaka, ktorý bol cyklista a on hovoril, že tréner im dával takúto radu. Tak chlapci, pretekal závodne. Nezabúdajte, celý čas naplno a na konci pridať. Takže cítim sa teraz podobne, že potrebujeme neustávať, potrebujeme sa pozbudzovať vo viere a v láske, potrebujeme sa pozbudzovať nádej večného života, ale na konci ešte pridať, ešte vyšprintovať do tej finálnej čiary, ako sa to volá, do cieľovej roviny. Vyšprintujme v plnej sile a s plnou parou, nespoliehajúc sa na seba, na vlastné sily, lebo môžeš byť niekedy unavený. Ja som bol toľkokrát už unavený, vyčerpaný. Možno, že som niekedy až mal chuť to vzdať, lebo som už nevládal. Lebo som bol tak zmorený, tak znechutený vecami, ktoré som zažil v živote. A pravdepodobne mnohí z vás niečo podobné prežili v živote. Že si prišiel do bodu, kedy si to chcel vzdať. Že si prišiel do okamihu, kedy všetko sa ti zrútilo a povedal si, už nevládzem. Nemá to zmysel, nevidím východisko, nemám silu ísť ďalej. A vtedy prišiel Boh a zdvihol ťa. Práve tam spoznávame Boha, keď sme slabí. Práve tam spoznávame Božiu dobrotu a lásku, keď si to nezaslúžime. Keď zlyháme, keď padneme, keď urobíme niečo, čo je naozaj zlé. Práve vtedy Boh nám zjavuje svoju dobrotu, lásku a svoju moc, keď je to mimo naše možnosti a schopnosti. Keď si povieš, prečo sa toto stalo, nemusíš tomu rozumieť. Podstatné to, aby si povedal, napriek tomu, Pane, idem ďalej, idem za tebou, lebo verím. Nevidím a nerozumiem, ale idem ďalej, lebo v teba verím. Boh je dobrý a jeho milosť trvá na veky. Amen. Budúca slava Božieho kráľovstva je našou istotou. Môžeš veriť a vyznávať a žiť už teraz naplno tú večnosť, ktorú Boh nám dal. Vieme, že Boh splní svoje zasľúbenia. Ak by sme sa na Boha nemohli spoľahnúť, tak potom už na koho? Veríme, že privedie svoj ľud do svojej slávy, do večnej radosti. Naša úloha je teda žiť tento život viery a prinášať vieru všade okolo seba, šíriť dobrú správu o Ježišovi Kristovi, dobrú správu o nádeji, ktorú nám zanechal, o nádeji večného života, aby mnoho ľudí ešte mohlo vstúpiť do jeho kráľovstva. Na záver, len si polož tieto otázky, každý tak, ako si, či ste tu, alebo aj tí, ktorí nás sledujete cez vysielanie, skús sa zamyslieť nad týmito otázkami. Žijem s pohľadom upretým na večnosť? Hľadia moje oči na večnosť? Je moje srdce, môj pohľad upretý na Krista? Druhá otázka.
ako môžem lepšie odrážať hodnoty Božieho kráľovstva. Ako môžem lepšie reprezentovať hodnoty Božieho kráľovstva. Čo môžem ešte urobiť lepšie alebo inak. Čo môžem zmeniť, aby som bol tým dobrým pracovníkom na Božom kráľovstve, na Božej roli, Božej vinici. Čo by som mohol efektívnejšie alebo lepšie robiť pre Pána. Ďalšia otázka, tretia. Som pripravený na deň, keď Kristus príde vo svojej sláve? To môže byť hocikedy. Ľudia, to môže byť tak rýchlo. To môže byť veľmi rýchlo. Veci okolo nás sa dejú stále rýchlejšie a rýchlejšie. Dejiny ľudstva sa točia závratnou rýchlosťou a Pán môže prísť kedykoľvek. To môže byť veľmi blízko. Možno niektorí z nás sa toho dožijú aj tele. Takže som pripravený na ten deň. Som pripravený stretnúť sa s Pánom. Som pripravený počuť jeho hlas. A tá posledná vec je, ako môžem pomôcť druhým. Pripraviť sa na Pánov príchod, na budúcu slavu Božieho kráľovstva. Pán nám povedal, choďte, kažte evanjelium každému stvoreniu. Choďte a čiňte mi učeníkov všetky národy. To nie je voľba. To je príkaz. Boh nám to prikázal, aby sme to urobili. Takže, aby som zhrnul tie 4 otázky, najskôr preskúmaj svoj život. Ak tam nie je niečo v poriadku, daj to do poriadku. Priprav sám seba na príchod Pána Ježiša Krista, ale nezabudni ešte zobrať so sebou národy, potiahnuť za sebou ľudí, ktorí doteraz nepočuli o Kristovi. Využi ten čas. Využi zhovievavosť nášho Pána na to, aby ešte mohli byť zachránení mnohí ľudia, ktorí ho nepoznajú. Oče nebeský, ďakujeme ti